Je opäť čas na aplikáciu zlatých kolagénových nití do pleti. Nielen, že to odporúčam zákazníkom v našom salóne, ale sama si ich aplikujem pravidelne a odkedy si ich aplikujem pravidelne do pleti, tak moja pleť je oveľa pružnejšia a vrásky sa zjemnili. Okrem toho samozrejme používam aj zážitkovú prémiovú liftingovú kozmetiku doma, ráno aj večer. A to všetko vám vlastne ukážem potom, že čo používam presne, aby tá pleť aj po aplikácii zlatých kolagénových nití sa udržala pevná a pružná a aby tie vrásky boli eliminované, respektíve zjemnené a aby tá pokožka zostala pružná. Ako prvé som si už urobila čistenie pleti s čistiacím prípravkom 3 v 1. A ako ďalší krok budem dávať na pleť tonik, pretože tonik zjednotí pH pokožky a tým pádom sa dostanú aj do hĺbky pleti lepšie tie účinné látky. Ja som si už tento tonik preliala do rozprašovača. Nechám si ten tonik usušiť, prípadne si jemne vklepkám do pleti. Nie je jedno, akú kozmetiku človek používa. Na trhu je množstvo kozmetiky, ktorá je, alebo sa vyznačuje tým, že je liftingová, že redukuje vrásky. Sama som vyskúšala veľa značiek, drahých aj lacnejších, aj z drogérie, ale ani jedna značka kozmetiky nezanechala na mojej pleti taký výsledok alebo výsledný efekt, ktorý zanecháva táto kozmetika, s ktorou ja pracujem alebo ktorú ukazujem aj vám. A hneď po aplikácii týchto prípravkov z tejto kozmetickej rady sú výsledky viditeľné. Nemusíte byť kozmetička, aby ste si vedeli aplikovať na pleť správne prípravky, ktoré vám pomôžu tie vrásky eliminovať. Kolagénové nite používam zlaté kolagénové nite. Tieto sa zapracovávajú do pokožky tými správnymi sérami, produktami. Ako prvé si vezmem čelo. Na čele mám najviac vrások, hlbokých vrások. A všimla som si, keď aplikujem kolagénové nite na čelo, tak tie vrásky sa krásne vyhľadia. Pekne si tie kolagénové nite zapracujem do pleti. Kolagénové nite, kto chce sa o seba doma starať, môže si aj sám zapracovávať. Je to oveľa príjemnejšie, keď zapracováva kozmetička samozrejme. Ako zákazník si môžeš oddychnúť, odreagovať sa. V salóne používam dokonca na zapracovanie do hĺbky pokožky týchto kolagénových nití aj prístroje, tomu príslušné prístroje, ktoré vtlačia do pleti ešte hlbšie tieto kolagénové nite. Doma, keď si to robím, tak si to robím takto ručne, tak jednoducho. A vlastne aj vy doma, pokiaľ chcete si robiť, alebo vás to zaujíma a bavilo by vás to, tomu treba venovať čas a treba aspoň hodinu času k tomu, keď si budete aplikovať tieto kolagénové nite. Treba to poriadne zapracovať do pleti, aby vám nezostali na pleti také zbytky. Takže samozrejme v kozmetickom salóne sa to robí oveľa profesionálnejšie, alebo to vykonávam oveľa profesionálnejšie. Teraz som doma v domácom prostredí a takto si to vie aj každý zákazník sám aplikovať do pleti. Snažím sa to vkladať tie nite do záhybov, preto si tak zmrašťujem aj čelo. Krásne sa tieto kolagénové nite vstrebajú, len ich treba zapracovať poriadne. No a takto si to budem aplikovať po celej pleti. Mám tu prichystaných 10 kolagénových
niti. Odkedy však aplikujem ja tieto kolagénové nite a používam zážitkovú kozmetiku, tak moja pleť je oveľa pružnejšia, jemnejšia, pevnejšia. Takéto vyhladenie vrások možno nazvať ako neinvazívny spôsob vyhladenia vrások. Niektorí chodia na botox. Botox je jed, ktorý pôsobí to, že v pleti vám mimické svaly zostanú nehybné vďaka tomu botoxu. Kolagénové nite nie sú škodlivé pleti. Tieto zlaté, ktoré ja používam, sú napustené peptidmi, oligopeptidmi, zlatom, kyselinou hyalurónovou a aj hodvábom a ďalšími látkami, ktoré sú telu prirodzené alebo prospešné a zanechajú pleť napnutú, pružnú, vyhladenú. Okolo očí som si už nastrihala menšie pásiky, ktoré budem dávať takto do tých priestorov, kde mám tiež mimické vrásky. Pekne si ich tu zapracujem a vložím si sem niekoľko. Dôležité je naozaj tieto kolagénové nite poriadne zapracovať do pleti. A to zapracovanie trošičku trvá. Odozva od zákazníkov, ktorí už mali aplikované kolagénové nite po niekoľkýkrát, je taká, že ich ľudia alebo ich známi, ktorí nevedeli, že akú procedúru, akým procesom prechádzajú, tak im povedali alebo sa ich spýtali priamo, že čo používajú na pleť, lebo že omladli aj o niekoľko rokov. Ako často odporúčam aplikovať tieto kolagénové nite? Keď ku mne príde zákazník do štúdia, tak mu odporúčam, aby si dal kúru 4-krát za sebou každý týždeň a aby potom raz mesačne prišiel aspoň na tieto liftingové nite a samozrejme odporúčam k tomu aj domácu liftingovú starostlivosť, lebo nie je jedno, akými produktami si človek potom udržiava tú pleť. Pre koho odporúčam procedúru? Je to pre ľudí, ktorí bojujú s vrástkami, ktorí ich chcú zjemniť, ktorí túžia mať tú pokožku hladšiu, pružnejšiu. Sú to väčšinou ženy, ale prezradím, že aj muži chodia na takéto kolagénové nite, ale moc o tom nechcú rozprávať. Pre mužov je stále ako keby hanba, že sa muž stará o pleť a pritom tá pleť pokožka toho muža takisto požaduje starostlivosť ako pokožka ženy. Áno, aj páni chodia na ošetrenie kolagénovými niťami a takisto áno, aj páni používajú takúto kozmetiku, ktorá je zameraná na lifting a na vyhladenie vrások. Niekto sa môže pýtať, že prečo to robíš, na čo to robíš. Ja milujem sama starostlivosť o pleť, o svoju pleť a všimla som si aj častokrát na sociálnych sieťach, že ženy vo vyššom veku sa zobudia, že sa chcú starať o svoju pleť, ale verte mi, že keď sa začnete starať o svoju pleť vo vyššom veku, tak už tam tie známky stárnutia sú, viete to trošku odvrátiť, aj zlepšiť samozrejme stav pleti a pokožky, ale oveľa viac a oveľa lepšie boli výsledky, keby sa daná žena začala starať včas o svoju pleť. Vlastne aj v učebnici, keď som lebo si robila skôr kurz kozmetičky, tak som si prečítala množstvo literatúry a tam tiež sa písalo, že žena by sa mala začať starať lepšie a kvalitnejšie a pravidelnejšie o pleť už v 30. roku života. Čím sme starší, tým menej produkuje naše telo kolagén, tým viacej nám pribúdajú vrásky a práve z toho dôvodu je dôležité, aby tá starostlivosť začala včas.
Každý, kto sa rozhodne, že sa chce venovať sebe, svojej pleti a chce sa naučiť správne starať o svoju pleť, tak každého človeka vlastne zaučím, zaškolím, ako správne sa starať o svoju pleť, pokiaľ sa na mňa obráti. Takisto pokiaľ sa na mňa človek obráti, že chce aj on sám si aplikovať tieto kolagénové nite, pretože je jasné, že to vyjde lacnejšie, ako keď by si to človek mal aplikovať neustále v kozmetickom štúdiu. Tam sú aj náklady, ale niektorí ľudia sú pohodlní, radšej prídu do kozmetického štúdia a iní si povedia, ja ušetrím, chcem ušetriť, ale chcem si aj zavádzať tieto nite do pleti sama, tak samozrejme, pokiaľ sa na mňa človek obráti, tak ho zaučím, zaškolím, všetko mu ukážem a potom som k dispozícii či už na konzultáciu alebo na rôzne otázky. Sama sa zúčastňujem pravidelne každý deň na rôznych seminároch, meetingoch s ďalšími odborníkmi z oblasti kozmetiky. A veľmi veľa sa naučím aj ja na týchto seminároch od ďalších odborníkov, takisto aj skúsenosti, ktoré zdieľajú títo odborníci, či už majú oni skúsenosti s vlastnými zákazníkmi alebo vymysleli nejakú procedúru, tak mám k tomuto všetkému prístup a na to sú dobré vlastne tieto kozmetické stretnutia, online stretnutia sú to samozrejme, kde človek, kozmetička sa dokáže vždy niečo nové naučiť a vzdelávať. Taktiež je tu otázka, či je to pre každého, tieto kolagénové nite alebo táto starostlivosť. Ja stále tvrdím, že áno, je to pre každého, kto chce do seba investovať, do svojej pleti chce investovať a kto si nechá aj poradiť. Tak teraz už mám minuté všetky kolagénové nite. Prípravok, ktorý som tu mala, ešte pripravený na zapracovanie, ešte chytím a všetok ho pekne masírujem do pleti tak, aby sa mi na pleti všetky tie zbytky z kolagénových nití, ktoré tam zostali, ešte vstrebali. Je potrebné poriadne naozaj tieto kolagénové nite zapracovať do pleti. Budem si to masírovať dovtedy, kým nebudem cítiť, že na plete mi nezostali žiadne zostatky. Tak kolagénové nite sa mi podarilo veľmi pekne zapracovať do pleti a už je určite vidieť aj rozdiel, že tá pleť je oveľa pružnejšia, že tie vrásky sa zjemnili. Samozrejme na čele tie hlboké vrásky, tie sa zjemnia okolo očí, tak to vyzerá okolo očí, okolo úst, takže myslím si, že tá pleť sa celkovo aj nadvihla, vyhladila. Po aplikácii týchto kolagénových nití si tam už aplikujem buď liftingový krém, takýto, alebo máme k dispozícii aj takéto duo, kde je vlastne sérum a krém v jednom. Liftingový krém je trošku taký masnejší, čiže pre taký suchší typ pleti sa odporúča. Takéto duo sérum človek, keď má pocit, že potrebuje na pleť nejaké osvieženie, ale nie je moc ťažké, tak vtedy sa aplikuje napríklad takéto duo krém so sérom. Ja si toto duo a krém so sérom zvyknem aplikovať vždy večer na noc, práve kvôli tomu, že je to také ľahšie. A vlastne takýto liftingový krém si zvyknem aplikovať, keď mám pocit takej suchej pokožky. Takže starostlivosť po aplikácii týchto zlatých kolagénových nití, napríklad v salóne. Ja každému odporúčam, aby si zaobstaral na doma aspoň tonik a takéto liftingové sérum a takýto liftingový krém. Máme dva rôzne takéto krémy pre masnejší typ pokožky a pre taký smednejší typ pokožky.
a už je to potom vždy na tej zákazníčke, či chce investovať ešte napríklad aj do čistenia. Ja veľmi odporúčam. Je nevyhnutné, aby večer vlastne tá pleť predtým, ako človek ide spať, bola poriadne vyčistená a práve z toho dôvodu ja odporúčam tento čistiaci prípravok na pleť 3 v 1. 3 v 1 je to preto, že je to v podstate ako gel. Keď si to vytlačíš na ruku, tak je to gelová forma. Keď si to naniesieš na pleť, tak to splynie s pleťou a vznikne ti z toho taká olejová emúzia. A pekne si to vieš masírovať do pleti. A potom, keď si navlhčíš ruky vodou a prejdeš si po pleti, tak z toho vznikne taká mliečná forma, veľmi jemná forma čistenia. Takže teraz už prešlo pár minút po aplikácii týchto kolagénových nití. Riadne som si to do pleti zapracovala. Liftingový krém si teraz dám na pleť. Nebudem sa líčiť, takže zakončím celú aplikáciu kolagénových nití do pleti zakončím takýmto liftingovým krémom. Keď sa tebe toto video páčilo, tak ho zdieľaj s ľuďmi, ktorí by možno chceli vedieť o týchto kolagénových nitiach. Keď teba zaujímajú tieto kolagénové nite, rada by si aplikovala tieto kolagénové nite sama, alebo treba máš záujem sa starať doma liftingovou kozmetikou o pleť, tak ma neváhaj kontaktovať. Kontaktné údaje nájdeš buď na Facebooku sa so mnou môžeš spojiť, alebo aj na www.goldenacademy.sk nájdeš kontaktný formulár.